Dovolte mi privítať riaditeľa Open Society Fund, organizátora tejto akcie, Jana Orlovského. Ja ti zatiaľ tento požičiam. Ahoj, čau. No, povedz, prečo ste si vymysleli takúto akciu? Druhý ročník, to znamená, že tá prvá pravdepodobne bola úspešná, tak pokračujeme. Áno, práve sme sa snažili... Skús hovoriť a... Práve sme sa snažili nadviazať na tú akciu z pred dvoch rokov. Dámy a páni, vítam vás veľmi pekne v tomto priestore. A mali sme pocit, že tých príbehov si rozprávame vďaka technológiám teraz viacero a môžeme ich rozprávať všetci. A zároveň sa ich začíname viacej báť. Takže tá spoločnosť sa nejakým spôsobom rozdielala, tak sme si mysleli, že by bolo veľmi fajn dostať do jedného miesta ľudí, ktorí tie príbehy rozprávajú naozaj so záujmom, profesionálne, a hľadajú tú pravdu v tom našom živote. A mysleli sme si, že tento priestor, kde vznikalo množstvo príbehov, ktoré sa stali dokonca, povedal by som, že replikami národnými, je veľmi vhodný na to, aby sme mohli v tejto našej aktivite pokračovať spred dvoch rokov. Je to dôležité ešte rozprávať príbehy? Lebo podľa mňa väčšina príbehov posledných niekoľko rokov má jeden riadok statusov na Facebooku, nadpisov, článkov, lajkov, šérov. A čítajú ešte ľudia, alebo vnárajú sa ľudia do nejakých dlhších longreadov? No, môj kolega Tomáš hovorieva, že dnes má... ako attention span, alebo teda tá pozornosť človeka sa vyrovná pozornosti akváriovej rybičky. No podľa mňa 15 sekúnd. Áno, ale ja si myslím, aby som sa zorientoval v problematike a urobil si názor. Ale ja si myslím, že ľudia dokážu vydržať viacej, že filmy, ktoré točí naša hostka a zároveň knihy, ktoré píšu naši hostia, príbehy, ktoré rozprávajú naši hostia novinári, sú zaujímavé a treba na nich viacej času. Čiže mnohokrát si myslím, že práve v tej prevalencii ako keby falošných správ podliehame falošnej predstave, že ľudia už vôbec nečítajú, ale myslím si, že aj včera práve Timothy Snyder, historik z Yale, hovoril o tom, že tie naše príbehy sú dôležité a že niekedy naozaj žijeme stále v nejakej falošnej predstave. Mňa zaujala tá jeho replika o tom, že to, že si my rozprávame v Európe o tom, že sme sa poučili z druhej svetovej vojny, je tiež falošná správa, pretože keby to bola pravda, tak Rusko a Ukrajina sú dnes najmierumilovnejšími krajinami na svete. Takže to bola celkom taká zaujímavá, taký zaujímavý vstup do debaty, ktorý dúfam, že tu povedieme ďalej. Ja som na to tiež zvedavý, lebo tak sú tu rôzne názorové smery a rôzne veci sa dejú a hovoria. A verím, že sa tu teda zorientujeme a naučíme sa, ako tie príbehy rozprávať tak, aby ich zaujímalo väčšie množstvo ľudí. Janko, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Mikrofón mi prosím ťa vrať, ešte ho budeme potrebovať. Ešte pár organizačných pokynov. Prosím, vždy z tých coffee breakov aj všetko príďte na čas, pretože máme naozaj našupovaný program. Je tu, myslím, 8 talkov, ktoré nás čakajú. Chceme stihnúť aj vaše otázky. Chcem vás upozorniť, o 21.00 je v KC Dunaj afterka, ktorá nebude len hudobná, reper Vec a Modré hory budú rozprávať o tom, ako tvoria, čo ich inšpiruje pri tvorbe a prečo zlyhávajú songy, ktoré majú byť hitmi. Každý rozhovor by mal trvať približne 40 minút a potom budeme mať 10 minút na vaše otázky. Ja som sa s babami neporozprával o tom slajde. Ako to dopadlo s tým slajdom? Je niečo také, alebo budeme dávať mikrofón? Kývnite. Čože? Wow, výborne funguje, to naozaj. Máme aj ďalší mikrofón. Dobre, takže budeme sa pýtať otázky v sále, takže keď sa niečo chcete spýtať, zdvihnite ruku, alebo rovno sa spýtajte. Keby som sa vám nevenoval, tak na mňa kričte, ja som zvyknutý. Takže dovolte mi už teraz pozvať prvého hostia, naozaj celosvetovo známu režisérku, dlžiteľku Zlatého globusu, nominácie na Oscary a... aktivistku Anežku Holand, dámy a páni. Dobré ráno, vítajte. My sme sa videli. Áno, tak pre ľudí, keby náhodou. Môžem v tom vodu prosiť, lebo kašlem a chcem si eventuálne pomôcť. Opýtam sa v prvom rade, čo robíte v Bratislave? Ste tu len kvôli tejto konferencii, alebo prišli ste aj niečo iné riešiť? No, prišla som kvôli tej konferencii, ovšem som to spojila s castingom na jednu rolu do nového filmu, ktorý pripravujeme v Irsko-česko-slovenskej koprodukcii
a budeme to krútiť budúci rok. Môžete vyzradiť, čo to bude za film? To bude, dlho to budem rozprávať, takže neviem, čo za to stojí. Dobre. Teda tak... stojí film za to, aby ho rozprávať, pochopiteľne, ale keď ten film ešte nie je, tak sa o ním nerozpráva tak dobre, ako keď už je. Keď je hotový. Dobre, tak prejdeme na to, čo som si nachystal a začneme napríklad tým, že máte za sebou veľké filmy, autorské filmy Európa, Európa v tme, Hořící ker, sú to filmy o nejakých skutočných udalostiach. V tých príbehoch vidíme častokrát aj váš život, Poľsko, židovskú komunitu, židovské témy, prípadne vaše štúdium a život v Prahe. A tie sa zase miešajú s hollywoodskými produkciami. Točili ste pre seriály The Wire niekoľko epizód House of Cards, čo mi vybuchla hlava úplne, keď som sa to dozvedel. A chcem sa opýtať, ako si vyberáte, lebo sú to také skoky hore-dole po krajinách a po produkciách, ako si vyberáte, čomu budete venovať čas, lebo máme ho všetci obmedzený. No niekedy ma niečo inšpiruje k príbehu a väčšinou sú to nejaké skutočné udalosti alebo skutočné postavy, alebo niečo, čo sa mi zdalo, tiež sa mi stalo raz, že ma inšpirovalo niečo, čo bol sen. A prichádzajú, posílajú mi ľudia, prichádzajú ke mne téma a scenári alebo knižky na spracovanie. A je toho veľa, no tak niekto mi robí nejakú selekciu trošku. V podstate neviem vám povedať presne, prečo niečo ma zastaví a začína vo mne zrať nejak a vyžaduje si, aby som to odvyprávala a niečo nie. Niekedy sú to veľmi podobné tematy, pochopiteľne kvalita scenára a určitá originalita pojednania sú dôležité, ale myslím, že je to ešte aj niečo veľmi instinktovné a veľmi osobné, že človek s niečím sa môže stotožniť, že niečo môže nájsť ako svoj príbeh, i keď to nie je príbeh, ktorý som vymyslela alebo aj napísala. A režisér, a ja som myslím hlavne režisér, to je taký človek, ktorý kradie v podstate, ktorý zo všetkého, z reality a z iných ľudí bere to, čo môže dať najlepšie a potom si to privlastňuje a v podstate hovorí, že to je moje nakoniec, takže... To robíte to veľmi dobre, vyzerá to úplne, ako keby to bolo všetko z vašej hlavy. Čiže tie príbehy prichádzajú už hotové a vy potom nejak na ne vplývate... Čo robíte s tým scénom, alebo ako sa rozhodujete pre tú formu? Dajme tomu, máme príbeh a ako hľadáte tú formu, ako ten príbeh rozpovedať, aby bol zaujímavý, aby sa tá forma k tomu hodila? No, niekedy to nie je ani hotový scénar, ale keď je to hotový scénar, tak to je stejne taký poloprodukt. To prichádza niečo, čo sa musí preložiť do obrazovej narácie a čo sa musí sa z toho urobiť nejaká fyzická realita. A pochopiteľne musím to tiež prepustiť cez moje nápady, moju citlivosť, moju vizuálnu predstavivosť. Obrazotvornosť, áno. Je to... A pres Martina Štrbu obrazotvornosť niekedy. Viete, ja myslím, že zaujímavé sú príbehy, ktoré majú výrazné hľadisko. Point of view. Názor, ktoré nie sú takým ako náhodilým rozprávaním nejakej reality, ale ktoré sa pozrú na tú realitu z takého hľadiska, z takého point of view, ktorý to osvetľuje nejakým novým svetlom. A to je pre mňa ako základné v rozprávaniu, aj keď rozprávam anekdotu, alebo rozprávam film, alebo rozprávam román alebo novinársky článok, tak tam nie je point of view, keď je to iba zhrnutie faktov, tak môžem sa o to zaujímať pochopiteľne, ale ťažko sa s tým stotožním. Ťažko vyvolá to vo mne nejaký taký tvorivý prístup k tej látke, že to nielen počúvam, alebo čítam, alebo pozerám sa, ale aj sa stávam časťou toho príbehu. Určitým spôsobom je to taký dialog. Lebo myslím si, že základné, aby sme zaujali diváka, je aby v ním vzbudiť určitú empatiu. Aby on proste
si sa projektoval do toho príbehu. Stotožnil sa. No možno nie úplne stotožnil, lebo nevždy je to možné. Keď robíte film o príšernom nazistovskom vrahu, tak ťažko sa divák stotožní. No, ale môže začať niečo rozumieť a niečo vidieť v sebe, čo predtým nepoznal a nerozumel. Práve u vás sú tie postavy častokrát v tých filmoch také dvojtvare, že naozaj, že dobrý nacista a podobne, že ako keby sa tam prelínajú tie pohľady. Stáva sa vám aj, že teda v scenárii, dajme tomu, toto chýba a vy to tam pridáte? Idete naspäť za tým scenáristom a že prosím ťa, pozrime sa na to týmto, že vy ako z režisérskeho pohľadu dokážete ten príbeh ovplyvňovať nie len tým, ako ho rozpoviete, ale tým, že do ňoho vstúpite? No ja väčšinou, keď robím americký seriál, tak pochopiteľne môj vliv na tú látku je veľmi obmedzený. Ovšem, tiež to závisí od na toho scenaristu, kde si on je otvorený, aby na takú ako tvorivú spoluprácu ešte aj s režisérom nevždy je, ale väčšina týchto, s ktorými som pracovala, boli, lebo sú. Ale keď robím hraný film, no tak to je úplne jasné, že to prepíšem, že ten scenár určitým spôsobom sa mení, keď ja do toho začínam zasiahovať a snažím sa to robiť so scenaristom a snažím sa, aby to bola spoločná práca, aby on sa necítil, že naraz stratí niečo, čo je jeho. No a myslím, že po každej je to nejaký prínos, že sa robí ten scenár zaujímavejšie a rozprávanie viac ekonomické a zároveň sa ide do hĺbky skôr než do šírky. To je taká základná vec, o ktorú sa usilujeme, keď prepisujeme scenár, aby to proste nešlo do šírky, ale aby sa to dostávalo pod ten povrch veci. Určite rozmýšľate aj na tú štruktúru scenára. Ja teraz naozaj odídem od týchto otázok, pretože niekedy ten film je 90-100 minút a tá jedna postava má v ňom koľko? 15-20. Rozmýšľate nad tým, ako vtesnať do týchto 20 minút alebo čo urobiť, čo vypichnúť, pretože podľa mňa je to niečo, ako keď robíte sochu, že hlavne odoberanie toho materiálu a umožňovanie. Riešite, alebo ako riešite tento problém, že na tak, dajme to, malom priestore ukázať to všetko potrebné? Robím príliš dlhé filmy. Žartujem. Pochopiteľne je to remeslo, no, je to dramaturgia, je to proste tak, aby to tak urobiť, aby to bolo nielen zrozumiteľné, ale aj aby to bolo zaujímavé a napínavé a aby to povedalo o tých hrdinách dosť, aby sa práve divák mohol s tým stotožniť a zároveň, aby v tom bolo určité tajomstvo, aby proste neinformovať o všetko, aby skôr aby to bola expresia, než informácia. A väčšinou, keď robíme scenár, tak si robíme takú tabuľku, robíme tie scény, tie postavy. Ja si to graficky rada predstavujem, takto, že dám na vám rúžne barvy a každá postava má svoju barvu a proste sa na to pozeráme, ako sa to v tom príbehu rozkladá. No a potom je strih vo filme, to čo je krásne, že sa potom ešte veľa vecí dá dopovedať alebo eliminovať vo strihu, alebo zmeniť poriadok vecí a rozprávania a tak. Ovšem, myslím, že práve tá dĺžka hraného filmu, tie pol druhej a dve hodiny, že to je určitým spôsobom obmedzenie, že je to určitým spôsobom také konvenčné trochu. A vzniká to pochopitelne nielen z ľudskej pozornosti, ale skôr z ekonomických dôvodov, aby proste to kino mohlo odpremietať tých filmov určitý počet, teda seansov určitý počet behom dňa. A tak niekedy sa proste, mám taký pocit občas, keď robím film, že mám kufor a mám veľa, veľa vecí a musím to nacpať do toho kufru. Občas to takto musím tlačiť, že je to poškrcané celé. Takže v určitom okamžiku som pocítila takú túžbu po dlhšej forme a forma miniserie je pre mňa veľmi príjemná. No a potom sú seriály, ktoré sú trošku s odpovednosťou takého veľkého epického románu z 19. storočia a tie lepšie, tie dobré seriály, a to bola taká kreatívny výbuch v Amerike koncom minulého storočia,
Oni skutočne prinášajú niečo, čo film nedáva. Prinášajú takú ako šírku, totalitu objektu, ako Hegel povedal. Proste, že sa môže, že je čas, aby sa pozrieť na veci, na udalosti a na ľudí z rôznych hľadisk, aby tí hrdinovia mali čas, aby sa psychologicky vyvinuli. Na druhej strane, urobila som trošku už tých seriálov ako režisér a niektoré polské seriály som sa aj ich tvorila, nejako vymýšľala. Ale teraz za posledné roky myslím, že jednak sa trošku tie seriály urobili viac konvenčné, že trošku sa robí toho príliš veľa, že nie je dosť talentov, aby to skutočne robiť originálne. Ale tiež začala ma trošku unavovať taká práve vypravierská forma, totiž seriál musí byť konvenčný, musí byť konvenčne postavená každá epizódka, lebo účelom každej epizódky je, aby ste na konci tej epizódky mali chuť pozerať sa nasledujúcu epizódku. Takže tá štruktúra vypravierská, tá dramaturgia je v podstate vždy stejná. Tak keď už toho robíte viac, tak naraz cítite, že ste v takej kleci konvencie, a v takom v podstate komfortovom prostredí, taký comfort zone. A ja keď sa cítim príliš taký comfort zone, tak si myslím, že už nic skutočne nového nepoviem a že budem sa opakovať a že budem opakovať to, čo viem. A to potom už ten rozdiel medzi remeslom a rutinou je veľmi taký malý a myslím, že keď človek chce zachovať určitú tvorivú zvedavosť, tak sa musí z tejto comfort zóny vypúšťať von. Aj svet sa mieni tiež, takže keď zostávame v tej komfortnej zóne príliš dlho, tak to, čo sa odohráva okolo nás, nám proste uteká. Ako sa meníte vy, možno vaša tvorba? Začali ste naozaj, a tie prvé veľké úspechy boli na začiatku 90. rokov, je to 25 rokov, ktoré ste naozaj v tej absolútnej topke svetovej. Čo ste sa možno naučili? Čo sa zmenilo vo vašom prístupe k tvorbe príbehov od toho roku 92, od Európa po House of Cards? No viete, ja považujem moje prvé filmy, ktoré boli poľské filmy, robené v Polsku, za možno najlepšie, čo som urobila. V každom prípade najosobnejšie. A prečo to tak bolo? No pretože boli prvé, pretože som robila vo svojej zemi, že som cítila tú realitu veľmi, veľmi blízko, pretože som mala taký veľmi čerstvý, originálny prístup práve k obrazovému vyjadrovaní a že som bola strašne napiatá a zvedavá. A pochopiteľne to sa úplne nestratilo, ale určitým spôsobom, nehovorím, že to, čo som robila pozdejšie, bolo zlé, lebo horšie. Určite moje remeslo sa zlepšovalo, ale taká určitá čerstvosť toho prejavu možno sa trošku vytratila. Aj keď som bola prinútená k emigrácii v podstate, keď som sa rozhodla pre emigráciu, lebo mala som na výber, lebo nebudem robiť filmy v Polsku vojenského štávu, alebo opustím krajinu, tak som pochopila, že nikdy už nespoznám túto cudzú realitu ako moju vlastnú a že tak musím si musím sa tiež oprieť o scenaristov, ktorí tú realitu znajú, ale tiež, že budem viac slobodná a viac ako autoritet v oblastiach, ktoré nie sú súčasné sociálne dráma. Takže začala som robiť viac príbehov z minulosti. A to som pochopila pak jednu vec, že tá minulosť v podstate nie je minulosť, že tá minulosť, ktorá ma zaujíma, je furt prítomná určitým spôsobom. A tiež som sa snažila nájsť taký jazyk, taký spôsob rozprávania, aby divák mal pocit, že ho beriem do prítomnosti, nikoliv, že dávam mu nejakú nostalgickú víziu kostýmov a krásy toho, čo už nie je. Keď ste prišli k tomu jazyku, tak v minulý rok v jednom z rozhovorov ste spomínali, že je čas zmeniť jazyk a vytvoriť nejaký nový jazyk, ktorým hovoriť možno k ľuďom, pretože
A neviem, možno ja som to tak pochopil, že je tu teraz také ako keby odsudzenie, strašne ho cítiť, proste uzatvárame sa do nejakých bublí, nerozumieme si, nadávame si, že tí druhí sú hlúpi a pritom to nie je, že sú hlúpi, tí ľudia ani to nemyslia zle a jedných obvinujeme vás, platí Soros, vy ste slnečkári, vy sem chcete pritiahnuť imigrantov, my sme tí jediní správni, vy ste zase hlúpi nacionalisti. A tam ste teda rozprávali o nejakej potrebe vytvorenia nového jazyka a z novej definície pojmov. Ako ste to mysleli? No tak to pravda, tak to viac menej. Myslela som, že tá realita sa teraz prudko mení a tá modernita, súčasnosť má veľa revolučných zmen, ktoré sú pre ľudí nebezpečné a ktorých sa boja, lebo rozvracajú poriadok, ktorý znali a akceptovali. A určitým spôsobom doplatila na to aj liberálna demokracia, ktorá sa ukázala práve odsudzená. Tá tretia vlna globalizácie na jednej strane a pád komunistických štátov na druhej strane zmenilo ten kapitalizmus na kapitalizmus, ktorý na jednej strane je globalizovaný a na druhej strane je brutálny, je krutejší, ako bol, keď bola tá studená válka a odbory a pracovné síly v kapitalistických zemiach boli určitým spôsobom silnejšie a mohli vyžiadovať určité sociálne vydobytky a určitú účasť vo vláde. Teď to v podstate padlo a ľudia si uvedomujú, že ich národné vlády, ktoré si zvolili ako v demokratických voľbách, nemajú skutočný vliv na ich život, alebo majú ten vliv veľmi obmedzený. Že o viacerých veciach rozhodujú medzinárodné korporácie, globálne korporácie, než tie jednotlivé vlády v jednotlivých zemiach, zvlášť menších zemiach. To je jedna vec. A s tým sú spojované tiež rôzne rozhodnutia, akože sa z niektorých zemí bere práca a dáva sa do iných zemí, kde tá práca je lacnejšia. A riady obyvateľov naraz sa nalezávajú v takej situácii, že nielen, že nemajú prácu, ale nemajú tiež pocit hrdosti a užitočnosti. A iní z tých chudých zemí sú prinútení určitým spôsobom migrovať do zemí, kde ich nechcú a kde sa cítia proste nejakou minoritou. A z toho sa rodí aj agresia, aj rodia sa z toho veľké kultúrne zmeny, ktorých zas obyvatelia tých starších zemí nechcú. Takže je to spústa takýchto problémov, ktoré spôsobili, že jazyk demokracia, sloboda, ľudská práva a tak sa stal takým jazykom, takou novomovou, ktorá už nevyjadruje to, čoho ľudia, po čím túžia, a z čoho majú strach, alebo o čím sňa. Tak v nejakom tom zmysle, že my hovoríme o tomto, že veď ste môžete slobodný, môžete cestovať, ale jeho trápia úplne iné veci toho Áno. človeka. Áno, sloboda pre neho nič neznamená, lebo on sa cíti proste ponížený realitou a cíti, že jeho hlas nemá žiadny význam. A že nikto z týchto, ktorí práve tú demokraciu a tú slobodu reprezentujú, nedáva mu riešenie na jeho dennodenné problémy, alebo na jeho fantomatické problémy, lebo veľa tých problémov sú trochu fantomatické, ale stejne sú reálne v tom fantomie. Potom druhá vec, ktorá zmenila všetko, myslím, že to je v podstate aj prvá vec v tom rebríku dôležitosti, to je tá internetová revolúcia, ktorá zmenila na jednej strane vzťahy medzi ľuďmi, komunikáciu a na druhej strane zmenila informáciu. Tak informácia už nie je komponovaná, overovaná autoritami alebo expertami alebo nejakou meritorikou. Faktov sa neoveruje v podstate. A ľudia sa, myslelo sa na začiatku, že ten internet zdemokratizuje informáciu, že to bude prístupné pre všetky. A ukázalo sa, že to nedemokratizuje, ale atomizuje. Že tá spoločnosť stratila tú ako spoločnú plohu, tú agoru, kde sa všetci ľudia rôznych názorov a rôznych potreb a rôznych skúseností mohú stretnúť a diskutovať to a zároveň sú im prezentované fakta, ktoré sú objektívne, viacej menej overiteľné. Tak teď sa ukázalo, že sa zavierajú ľudia v svojich tých bublinách
A keď sa robia prískumy, treba v takom, takej krajine ako Polska alebo Spojené štáty, kde tie bubliny sú vynimočne teda rôzne a radikálne rozdelené, tak sa ukazuje, že tie nitky, ktoré spojujú tie bubliny, sú menšie a menšie, slabšie a slabšie a je ich menej a menej. Takže šport je to treba, no takéto veci ešte sa ostali, ale už zanedlho, keby nejaký dôležitý športiak povedal, že je proti vláde, no tak okamžite tá provládna bublina ho proste vyhodí. Takže tá komunikácia zostala neuveriteľne ťažká a je veľmi snadno manipulovateľná. To u Trumpových volieb sa ukázalo, že fake newsy, ktoré byli ako masovo produkované tými ruskými troli, že sú zaujímavejšie pre ľudí a viac ich šerujú a viac im veria ako skutočným faktom. No a toto je ako umelecká činnosť v podstate. Toto je, čo robí scenarista, pravda? Píše tak svoj scenár, aby ľudia tomu uverili, aby to bolo zaujímavejšie ako realita. Lebo keď to nie je zaujímavejšie ako realita, tak prečo by ste išli do kina? Proste sa pôjde, pozrite, cez okna je to a to tam je. Takže tí trole, oni tiež tak píšu tie fake newsy, aby one byli zaujímavejšie ako realita. Myslím, že majú dobrých scenaristov tam. No a potom sa to rozširuje a stáva sa to realitou a ovlivňuje to realitu a potom sa vracia už ako dôsledok toho podvodu, ako s Brexitom, ktorý do veľkej miery trochu vychádzal zo skutočných dôvodov kultúrnych anebo sociálnych, ale do veľkej miery bol takým obrovským fake newsom, ktorý sa stal realitou a teraz tí ľudia tú realitu musia žiť a musia z nej to. No a tretí taký námet, ktorý si myslím je úplne nový a musí ináč pojednávať, to je otázka gender. Teda to sú nielen ľudská práva, ale skutočné práva žen. A toho, ako sa zmení pozícia ženy vo spoločnosti a ako to vyvoláva kontrrevolučnú reakciu a aké to vyvoláva dôsledky v demografii, v demografických zmenách. Takže v Európe to cítime veľmi silno, lebo Európa neprokreuje. Ženy väčšinou tu nám majú takú spoločenskú pozíciu a také ambície, že už nechcú teda väčšina, alebo niektoré pochopiteľne chcú mať veľa detí, ale statisticky ženy už nechcú prokreovať toľko alebo vôbec. No a tým pádem sa zmenšuje, tie populácie sa zmenšujú. Uzavierajú sa, alebo majú strach naraz, že zmiznú, že prídu teda tí islamisti, alebo černí, alebo neviem akí, žltí a stanú sa väčšinou a proste nás pohltia a zmenia našu kultúru a naše zvyky. Toto je skutočný dôvod k strachu. Pre chlapov zvlášť, oni cítia, že nedosť, že sme stratili ako spoločenskú pozíciu, profesionálnu pozíciu, ale ešte k tomu strácame našu sexuálnu pozíciu, našu pozíciu doma. To nie je príjemné. A pre ženy je to tiež veľká ťaha, lebo je to nová zodpovednosť. A mne všetci chcú takej zodpovednosti a takej slobody. Takže toto kreuje veľa, veľa veľmi silných tém a veľmi silných konfliktov. A my si neporadíme s tými konfliktami, tým starým jazykom. Lebo hovoríme práva žen, ženy majú právo a tak ďalej, ale musíme sa na to tiež pozrieť na dôsledky toho, a čo one znamenajú pre národy, pre spoločnosti a pre mužov a pre populáciu a tak ďalej. Ako keby sú to také prázdne frázy, ktoré možno treba nanovo niečím naplniť. Tu sedia veľa žien a mužov, ktoré sa venujú práve tvorbe, majú možnosť cez médiá ovplyvňovať svet okolo seba. Môžu oni s tým niečo urobiť? Môžu oni byť účastní tejto tvorbe nového jazyka? No tak áno, dúfam. Lebo tí dôchodci už to neurobia skôr. Môže sa vždy nájsť niekto veľmi múdry, skúsenosťou a vekom, ale v podstate nie sme v období takých ako múdrych starcov. Skôr by sa dalo povedať, že starí ľudia sú, zvlášť v týchto našich spoločnostiach, ktoré niektoré sa autoritizujú, ako v Poľsku, teď máme vládu, ktorá túži a ktorá realizuje
autoritný režim zas. V Maďarsku je to taký tak. A tie protesty teda v Polsku sú vedené hlavne staršími ľuďmi. Mladí sa do toho nezapájajú príliš. Lebo tým starším je škoda strátiť tú ilúziu o slobode, o ktorej snili celý život a ktorú bojovali a ktorú potom konštruovali v tých posledných 30 rokov. Čiže ešte si to pamätajú, ako keby, že o čo prišli, lebo u nás je to naopak, na Slovensku sú to mladí ľudia. No vidíte, tak v každej krajine je to iné. V Amerike sú to tiež mladí ľudia skôr. Takže dúfam, že na Slovensku, že to príde zo Slovenska, lebo z Polska to asi nepríde, lebo tu mladí sú strašne takí leniví. Čo majú teda urobiť, alebo ako tvoriť ten nový jazyk, ako k tomu pristupovať, čo sú tie kroky podľa vás, ak teda veríte, že sa to ešte dá zmeniť? No všetko sa mení, to nie je koniec histórie, neviem. Neviem, či sa to zmení bez nejakého globálneho konfliktu, neviem, či sa to zmení bez nejakej formy války. To neviem. Myslím, že taká neistota, agresivita rostú a nevidím také politické síly, ktoré by mali riešenie toho. Ja som ešte nespomenula ekológiu, ktorá možno je najdôležitejšia z toho všeho, lebo skutočne sme v tej situácii, keď za niekoľko desítek rokov už nebude možno žiť na tejto planete. A o to sa nikto nezaujíma v podstate. Teda zaujímajú sa aké partie zelených a tak, ale je pocit, že furt ľudia sa na to dívajú ako na taký katastrofický film, z ktorého sa vyjde z kina a potom to už ako nefunguje, neexistuje. Ale to je niečo, čo je skutočne nebezpečné. A musia sa mladí ľudia, musí sa globálne o to zaujímať, lebo to je ich budúcnosť a nedá sa toto vyriešiť v rámci jednej zemie. To sa musí riešiť globálne. A veľa tých problémov, o ktorých som hovorila, sa musí riešiť globálne. Populisti majú úspech, alebo oni hovoria, že oni majú riešenia. Je to jednoduché. Ovšem, to riešenie je úplná ilúzia, lebo keď sa postaví zdi, tak od toho dym nebude tu nafúkať z tej inej zemeštiny alebo od niekiaľ. Takže áno, mladí ľudia musia nájsť jazyk a musí sa tá realita taký odvyprávať. Ja si myslím, že komunizmus nebo komunistická mentalita sa vracia tak snadno do tých postkomunistických zemí. Keď sa pozrite na Zemana, keď sa pozrite na Babiša, na Fičo, na Kačinského, na Orbána, to sú v podstate ľudia, ktorí majú úplne komunistickú mentalitu. Ako keby my sme čakali po revolúcii, všetci čakali, konečne príde sloboda, príde kapitalizmus, budeme bohatí, budeme mať peniaze, budeme môcť cestovať. Ja mám taký pocit, že v tých 90. rokoch prišlo také prvé sklamanie, že wow, vlastne až sme mali väčšie tie nádeje, nestali sa. Potom sme čakali, že kým sa vymení generácia, vymenila sa generácia a stále sa to nestalo, pretože tí starí to naučili tie svoje deti. Že to... No áno, to sa reprodukuje, to je jasné. Ale viete, no tak v podstate nikto tu na tú slobodu nevybojoval. Ona prišla tak trošku zvonka. Tak geopolitické okolnosti urobili. V Poľsku bolo najväčší boj o slobodu. Musím povedať, tá opozícia teda tam bola najväčšia. Bol ten movement, bol ten Solidarnosti, ktorý v takovej špičkovým okamžiku mal 10 miliónov. No tak to je niečo. Ale takisto, v podstate sa to nestalo preto, že sme to vybojovali, ale že sme využili tie priaznivé okolnosti, Gorbačova, Rusko a tak ďalej. A sa to stalo. Takže myslím si, že ľudia si neznajú tú cenu. V podstate im to príliš snadno prišlo. Keď niečo máte zadarmo, tak si toho nevážite, pravda? To je jedna vec. A druhá vec je, no, ale že... Ale je cesta im teraz vysvetľovať, že vážte si to, lebo to podľa mňa tiež nie je ako keby málo kto na to bude rádať. Ja nehovorím, že mám to vysvetľovať, lebo kladiem otázky a hľadám dôvody. A čo z toho? No tak možno, že je to tak, že ľudia si to musia prežiť. Že musia proste sa toho naučiť. Že musia si to práve vybojovať v sebe. Ako jednotlivce, ako spoločnosť. Miloš Forman, ja už som o tom rozprávala niekoľko razy, ale teraz vidieť, jak veľmi to bolo aktuálne, som sa stretla s Milošom Formanom hneď po sametovej revolúcii a on bol veľmi skeptický. Väčšina ľudia boli entuziastičky, pochopiteľne, on bol veľmi skeptický a on hovoril, že neveria, aby Čechov a Slovákov, aby oni chceli skutočne slobodu a aby vedeli ju ako užiť. A hovoril, že to je tak, že to je ako zoologická záhrada
a džungle, že kapitalizmus je ako džungle a tá trhová ekonomia a ten socializmus nebo komunizmus, nebo čo to bolo, je ako zoologická záhrada. V zoologickej záhrade ste síce v kleci a nemáte slobodu, ale dajú vám napapať a žiadne zvere, ktoré je silnejšie, vás neprepadne. Takže ste bezpeční. A v džungli máte slobodu, ale môžu vás sožať a môžete tiež zomrieť hladom. No tak sa ukázalo, že proste tí ľudia v tú zoologickú záhradu si obľúbili a teraz hľadajú tú klec, kde by sa mohli vrátiť. A Valensa zase povedal niečo podobnú, mal myšlenku a hovoril, že to všetko sa stáva príliš rýchlo a že musíme nejak to jako spracovať, lebo Mojžes, keď vyvedol Židov z Egypta zo zajatia, tak ich vodil 40 rokov po pustine, aby zomrela tá generácia, ktorá znala otroctvo. No a dnes žijeme 100 rokov, takže neviem, koľko nás musí vodiť. Takže je jediná šanca, musíme počkať, kým zomrú tí ľudia. No, možno, že musia zomrieť. Lebo zatiaľ tie východiska, čo hovoríte... Asi, neviem, no, treba že izolovať, globálny konflikt, izolovať deti, robiť také tábory nového človeka a proste tých starých odstrániť. Ale to sa... počul toto. To sa robí prirodzene. No takú dystopiu môžem... Viete, to nie je náhoda, že to, čo teraz frčí, to sú dystopie. Dystopie, to v podstate hneď potom, ako Trumpa zvolili prezidentom, tak prvé číslo v Amazon priedaj knížok bolo Orwellovo 1984. A seriál, ktorý mal najväčšiu ako takú ideologický dopad, to bolo Handmaid's Tale. Dystopia o tom, že ženy sú nútené k tomu, aby prokreovali. Takže... Áno, dystopie nám teraz prichádzajú veľmi snadno. Ja proste sedím s kamarátmi, režisérmi a hovoríme, akú utopiu by sme mohli vymýšľať. Takú utopiu, ktorá nebude blbá, nebude hlúpa, nebude naivná, nebude falošne romantická, nebude anachronická. Bude mať niečo, čo skutočne sa stane, čo sa odohrá. No zatím sme nevymysleli. Takže na budúci rok, jestli sa vrátim a niečo budem mať také ako utopia, tak vám to odvyprávam. Znova by som sa ale vrátil presne k tej otázke, môžu títo ľudia to nejak ovplyvniť, alebo musíme teda vymeniť generáciu, prísť globálny konflikt, lebo takisto mám pocit, keď robíme našu reláciu ťažký týždeň, zasvietime tam reflektor na nejaký problém, pomenujeme, pozrite sa, toto sa stalo, takéto nepravosti sa urobili. Jedna naša bublina si povie, dobre si im naložil, super si im dal, druhý si povie, ty svíňa, prečo nám do nášho pána Kotlebu nakladáš a každý si, jedni si zanadávajú, druhý sa potlapkáme po pleci. A častokrát zostávam s takou frustráciou, že super, povedali sme to a neviem, čo sa zmení. Takisto ruskí žurnalisti, niekde som počul, že o tom hovorili, my tu naozaj opíšeme kompletne celú štruktúru, ako to funguje, ako robia tie podvody, ako ukradol on z tej štátnej firmy, vyviedol tie peniaze von, postavil si vilu, tu sme ho odfotili spolu a zverejníme to a nestane sa nič. No áno, to je veľmi ťažko povedať, vo ktorom okamžiku... Ten niečo, čo sa udalo, dosiahne človeka v jeho duši a v jeho záujmu. To sa stalo, keď zabili Jana Kučiaka a jeho priateľku a naraz ľudia boli na uliciach a zmenila sa vláda. Nezmenila sa radikálne asi, ale v každom prípade bol nejaký priamy politický dopad a ukázalo sa, že ľudia sa s tým stotožňujú, že ich to zaujíma, nielen zaujíma ako niečo zaujímavého, čo si prečítali v novinách, ale provokuje k tomu, aby sa pohromade zošli a niečo pre to urobili. Dá sa niečo takéto navodiť umelo? Ale to sa nemyslím. Nemyslím teda ako event. Teda dá sa ako event niečo ako inscenovať takto, ale to nezmení veľa. Ja myslím, že to je dlhšia cesta, že nám chybia ľudia, ktorí majú práve a politikovia, lebo to sa nedá bez politikov spraviť, ktorí majú ako takú dlhšiu predstavivosť a práve vedia pozrieť sa na to takým novým a globálnym spôsobom. A to je podľa mňa veľký problém teraz, lebo na jednej strane chceš sa dívať na veci globálnym spôsobom, na druhej strane lavíruješ na dvoch veciach a potrebuješ si niekde udržiavať popularitu nejakým, aby si sa udržala mal ten vplyv na tie veci, že je to podľa mňa také... No áno, ale možno, že je čas predsa len,
že odvaha a predstavivosť politikov, že bude ocenená. Bez toho proste sa krútime furt v tom bludnom kruhu a sme ako to hovno sa takhle krúti v tom. Musí to prísť od ľudí zvonku, od intelektuálov, od umelcov, ale musia byť politikovia, ktorí sa toho zastanú a budú sa snažiť to realizovať. Ja myslím, že jedna taká dôležitá vec, lebo to je generačná otázka, je niekoľko generačných otázok. Myslím, že teď ten rozdiel a určitý boj medzi generáciami je väčší, ako bol, keď ja som bola mladá. Lebo tie generačné skúsenosti sú teraz iné. A generačné obavy sú tiež iné. A jedno, čo chýba mladšej generácii, to si myslím i takých 40-tníkov, to je pocit tragická. V Čechách a na Slovensku to vôbec tým bolo slabo, pretože Češi vždy, keď som robila horiaci ker o Janu Palachovita, o konsekvencii jeho činu, tak sme si uvedomili so scenaristou a s producentami, že to je v podstate prvý český film, ktorý pojednáva túto komunistickú skúsenosť tragickým spôsobom. Že predtým to boli skôr také polokomédie, alebo také čierne komédie, alebo satíria, alebo spomienkový optimizmus. Ale vôbec vo svete druhá svetová válka a skúsenosť holokaustu zaočkovala určitým spôsobom spoločnosti, ktoré pocítili, že tragické a zlo je možné a že je v nás. A že aby sme k tomu nepripustili, tak musíme sa skutočne organizovať a vytvoriť určitú realitu, ktorá to môže tomu protipôsobiť. Toto očkovanie, táto vakcinácia sa vytratila. Teď už ona nefunguje. Ako v podstate to nefunguje. V niektorých, v Nemecku ešte trochu. V Nemecku je to veľmi silné. To áno, v Nemecku, ale pretože to bolo neustále obnovované. Oni to očkovanie, bičujú sa 40 rokov. Pichajú sa, ale tiež sa to trošku vytracia. Keď sa ukáže, že ten nacionalizmus izolacionistický sa rozšíri v Európe, že tá únia určitým spôsobom padne, tak sľubujem vám, že nemecký nacionalizmus sa tiež vráti a že bude tým silnejší, čím viac bol potlačovaný. Takže musíme si uvedomiť, že nacionalizm je niečo také, že ja hovorím, my udeláme veľké Slovensko, alebo veľké Polska, alebo niečo, ale to značí, že Francúzi, Nemci a Angličania a tak budú sa chovať istým spôsobom a potom sa ukáže, kto je silnejší, 4 miliónov Slovákov, či 80 miliónov Nemcov. Takže v každom prípade ten pocit tragická sa vyparil. Bohužiaľ, nikdy sme neodvyprávali sebe samým a svetu tou komunistickou skúsenosť v tragickej dimenzii, ktorá by ľudí zasiahla a uvedomila im, aké sú nebezpečia a aké sú pasti tejto totalitnej reality. No a teď tie spoločnosti žijú v takej konzumnej ilúzii a to tragicko tam nie je. Takže vidíme niečo, čo je strašné, evidentný fašizmus niekde a bereme to ako jedna z možných narrácií. Všetko je také ako symetrické, že môže byť toto je pravda, toto je pravda, toto je pravda. Nevieme bojovať o niečo, čo je skutočné a bojujú teda tí, ktorí si urobili takú tú nacionalistickú ilúziu alebo náboženskú ilúziu. A to sú jediné síly a sú to tmavé síly. A videli sme, ako dopadá spoločnosť, ktorá za tými silami ide a ako dopadá svet. Ale nevieme presvedčivo to vyjadriť a dať niečo, čo môže byť nejakým spoločným plánom pre ľudstvo, ale čo je zároveň takým tragickým javom. Myslím, že toto je ekológia práve. My to ešte bereme, tu nás sa to nikde neprijali, v tej postkomunistických zemiach, ľudia to ešte nerozumejú, nechápu. Myslím, že teraz, keď sa pozriete na posledné voľby, tak sa ukazuje, že tie zelené partie v Nemecku a v Belgicku, že idú zas nahoru. Ale myslím, že oni musia sa zmeniť tiež. Oni musia skutočne nalézť nový hlas a prostriedky, aby túto historku tej katastrofy, o ktorej zmerujeme veľmi rázne, aby to odvyprávať. Leonardo DiCaprio sa o to strahol. Dosť ľudí, ktorí sú na to citliví, snažia sa to vyjadriť. Teraz sa ukázalo to
skúmanie asi 200 vedcov. Keď si to prečítate, tak je to proste totálna hrôza. A prešlo to takto. Nikto na to v podstate nereagoval, až na komentáre nejaké. Áno, tak hovorí sa, že ničíme prírodu a čítal som teraz aj to, že nemôžeme to volať ako, že nedieje sa ničenie prírody, deje sa zmena, že Švábom a Potkanom sa darí, ako sa im nedarilo nikdy v živote a tak ako my sme si povedali pred 65 miliónmi, keď vybrali dinosaury, tak to pomohlo Homo sapiens. Možno 65 miliónov rokov si Potkany povedia, že ako dobre, že vymrelo ľudstvo, lebo nám umožnili... No, určite. Pracujeme pre Potkany. Nám umožnili vzniknúť. Dobre, posledná otázka možno... Ešte sú tieto kokoroče. Áno, šváby. Čo sú tie najväčšie témy, ktorými vy momentálne žijete? O čom by sa mali rozprávať príbehy? Ak by ste vy teda mohli ovládnuť všetky médiá na chvíľku a povedať príbeh, tak o čom by ste hovorili? Zahňala to tu ekológia? Keby som mala... Ekológia určite je číslo jedna. Zmena komunikácie, mentality, internet číslo dve. Kapitalizmus a globalizácie číslo tri. Gender číslo 4. Všetko sa to mieša v jedno rozprávanie. Ovšem, no, musí sa, aby to bolo účinné, ako v takým ľudským meritku, sa to musí preložiť do ľudských príbehov a do ľudských charakterov. A k tomu preto určitým spôsobom fikcia je účinnejšia než také spravodajstvo. Takže to sa musí tie ako veľké meritka a tie malé meritka, musí sa to nejakým spôsobom miešať. Najviac by som chcela urobiť taký film, vo ktorom to veľké by sa odrážalo ako v takej kapke vody, v takým malým príbehu. A myslím, že sú dvaja filmári v Európe, ktorí majú k tomu talent. To je Andrej Zviagincev pre mňa a Michael Haneke. Niekedy, nie všetky filmy, ale niekedy sa im podarí práve dotknúť veľmi komorným spôsobom toho, čo je pod tým. No ale tiež ich filmy majú určitú obmedzenú dosah. To nie sú populárne trháky. A druhá vec je, keď sa vám podarí vycítiť niečo, čo spoločnosť skutočne zaujíma, čo bolí spoločnosť skutočne, a vyrozprávať to takým spôsobom, že tá spoločnosť sa pocíti, že im niekto poveda to, čo práve oni cítia. A čo môže ich potom vyburcovať k určitej akcii. Teraz v Polsku veľkú popularitu má film jeho kamaráda Kler, teda o kňazoch, korumpovaných kňazoch a nasilných kňazoch. A je to prvý taký antiklerikálny, výrazný a veľmi, veľmi povedala by som radikálny snímok, ktorý rozpráva o tejto realite. A prvý víkend mal 1 000 000 divákov. A po 2 týždňach má už 3 milióny divákov. Pochopiteľne cirkev a vláda, tá pravicová, proti tomu ako protestuje, ale čím viac oni protestujú, tým viac divákov ide, áno, pochopiteľne. A ľudia evidentne čakali na to. Takže môže sa stať, či bude mať to nejaký dopad, či ľudia začnú vyžadovať na tej cirkvi, aby proste sa usmírnila, aby proste nebola tak drzým spôsobom chltava politicky aj finančne, a aby trestala tých, ktorí sa dopustili zločinov na deťach. Neviem, či to, ale určite to zmení veľa v mentalite. Fakt, že tí milióny ľudí sa stretávajú v temných sáloch a spoločne pozerajú sa na niečo, o čom síce vedeli, ale čo si nedokonca pripúštali. Bolo to povedané takto napolo. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by som dal priestor na vaše otázky, takže ktokoľvek zdvihnite ruku alebo sa rovno spýtajte, ak máte niečo v hlave, čo na posledných 10-15 minút mysleli a chceli ste sa to opýtať, tak teraz je ten moment. Kľudne kričte, lebo sa spýtam zase ja. Áno, nech sa páči. Situácia médií v Poľsku. Aká je tam situácia, a aby sme sa z nej mohli poučiť na Slovensku? No neviem, či sa poučíte. Tak v Poľsku prvá vec, ktorú urobila tá vláda Kaczyńského, to bolo položiť ruku na verejné médiá.
A urobili to veľmi dôsledne. Dali tam chlapika, ktorý je inteligentný propagandista a úplne ako cynický manipulovateľ. Vyhodili novinárov, ktorí boli samostatní a nezávislí. Dali tam svojich ľudí. Väčšinou dosť slabé kadry, teda profesionálne slabé. V Polsku je taký otec Rydzyk, to je taký kňaz, ktorý má také imperium mediálno-finančné a ktorý má veľký vliv na vládu. A ten urobil takú mediálnu školu pred niekoľkými rokmi. No a tá mediálna škola vypúšťa takých v podstate stalinovských pejskov, ktorí nemajú veľkú prípravu, majú veľmi malé znalosti sveta, ale sú veľmi účinní, ako takí drzí propagandisté. A oni robia tú propagandu takú, že by ste neuverili. Skutočne by ste neuverili, lebo to je skutočne ako stalinovská propaganda, je úplne ako drzá. Čož je zaujímavé v situácii, keď sú aj iné médiá, lebo bol pokus, aby tie médiá súkromné tiež určitým spôsobom zastaviť, ale sa to zatiaľ nepodarilo. Oni počítajú, že chcú to urobiť v tej druhej kadencii. Ovšem, jedné médiá sú americké, a keď si také najviac protistátne, proti tomu vládne, tak chceli ich ako chytiť, ale Američania protestovali a Poliaci majú strach z Američanov. To je ich jedna autorita, zvlášť odkedy Donald Trump. Teda hovorím o vláde furt. Je tým prezidentom, takže sa zastavili. Druhé veľké súkromné médiá, hovorím o audiovizuálnych médiách, lebo s tiskom to je vôbec dosť slabo. Tak proste šantážom, takým vydieraním umlčali ich. Oni teraz boli dosť ako objektívni a teď sú skôr za vládou. Takže otázka je, no ale je internet, furt sú tištené médiá, sú furt tie médiá, teda ten TVN. Je otázka, koľko ľudí, či dá sa ľuďmi tak manipulovať ako Goebbelsovskou metodou, keď je alternatíva mediálna. A ukazuje sa, že je to účinné. Pretože oni hovoria hlavne do tej buňky tých chudších ľudí a starších ľudí a ľudí z venkova, ktorí používajú internet veľmi netvorivo, teda nehľadajú v internete rôzne informácie, ale skôr idú jedným takým tým, keď používajú vôbec internet, a ktorým je škoda vydať peniaze na nejaký kabel alebo na nejaké to, takže majú tú verejnú televíziu, štátnu televíziu teda, a keď majú informácie iba odtiaľ, ich mozog sa mení. To som videla, lebo ja jazdím, snažím sa jazdiť, keď som v Polsku, po venkovia rozprávať a také stretnutia robiť s ľuďmi. A skutočne i tí takí dosť kriticky začínajú veriť, no, že niečo na tom, čo toto hovoria, musí byť, keď to každý deň opakujú a hovoria o tej opozícii, iba že to sú zlodeje a komunista, a že kradla. A hlavne tie sociálne siete fungujú tak, že ty si klikneš 2-3 stránky a už ti dostávaš to, čo si na začiatku niekde naklikal, a pribúda ti toho vlastne, že ťa to utvrdzuje. Áno, pribúda ti toho. Takže prvá vec, ktorá je absolútne nemožná urobiť, než sa stane, že vám príde nejaká taká fašizujúca vláda, že sa môže kľudne stať, tak aby tie zákony, ktoré chronia verejné médiá, boli také, že je veľmi ťažko ich zlomiť. Ale pochopiteľne, keď príde taká polototalitná vláda alebo totalitná vláda, tak oni zlomia všetko. V Polsku vláda lomí konštitúciu. Niekoľko vecí urobili, aby rozvalili konstitučný súd a najvyšší súd a súdy vôbec, ktoré boli zlamaním, ako zrejmým zlamaním konstitúcii. A čo? A hovoria... Takže jediné, čo môže proti tomu pomôcť, to je neustála občianska práca, to je neustála občianska edukácia, ale tiež vyžadovanie od tých politikov, s ktorými eventuálne môžete hovoriť a ktorých možno eventuálne voliť, alebo ktorých by ste chceli voliť, aby
aby boli skutočne čestní a aby proste neutekali od skutočných problémov ľudí, aby sa s tým konfrontovali, aby nelhali, nesľubovali niečo, čo potom nerobia a tak ďalej a tak ďalej. Tak aby proste tá demokracia mala nejaký smysl, keď ľudia cítia, že tá demokracia je taká fasadová, že je prázdna, no tak veľmi snadno akceptujú, že príde silný muž a toto všetko uzavre. Všetko to vyrieši. A máme ešte nejakú ďalšiu otázku? Áno, nech sa páči. Aký by mal byť ten nový jazyk, ktorý mal... No keby som vedela, tak by som ním hovorila. Neviem presne. No musí byť čerstvý a adekvátny k realite, ak tým vyzvám reality. A zároveň taký, že ľudia budú chcieť ho počúvať. A proste nepočujú, že to je zase také keci, že to je niečo, čo je staré a čo nie je dôležité, čo nerozpráva o ich živote, o ich strachách. Dobre, posledná otázka, nech sa páči. Že ekológia by mala byť tému číslo 1, hovoríte, a zároveň by sme mali riešiť témy, ktoré pália ľudí a ktoré rieši ľudia. Ale keď ľudia neriešia ekológiu, tak čo urobiť? No, uvedomiť ich, že to je otázka ich budúcnosti a že je to otázka, nie nejaká budúcnosť, že naši starí dieťa tam niečo budú to, ale že je to otázka 10 rokov treba. No nejak to treba proste tak... odvyprávať, aby ľudia začali o tom hovoriť. Viete, to je možné. Treba, Polsko je zem, ktorá má jeden z najväčších úroveň smogu. I to nielen vo veľkých mestách, ale treba Zakopane, nebo na juhu Polska, také menšie, krásne položené mesta, majú taký smog, že niekoľko 10 000 ľudí proste je chorých, ale zomiera od toho. Asi 50 000 ľudí v Polsku zomiera iba v dôsledku smogu. A pred 5 rokmi ešte to vôbec nebola téma. Nikto to vôbec ani nechcel počúvať. A dnes proste všetci o tom hovoria. A stalo sa to ako politickým takým meritkom. A teď máme mať tie municipálne voľby v nedeľu. A jedna z hlavných tém týchto prezidentov a merov, na ktorej ľudia proste tlačia a sa pýtajú, je otázka práve, čo urobíte, aby sme neboli otravovaní. To tak v takom malom meritku je to možno, to sa musí začiť veľmi blízko doma, aby proste to došlo do povedomia. Je otázka takých rôznych filmov, YouTube a tak ďalej. Treba, teď keď ukazovali tolik tých obrazov ako ryby a veľa ryby sú zacpávané tými z umelej hmoty, slamkami a tými teda s tými rúrkami, trúbkami, slamkami. Tak to na ľudí pôsobí. Takže teď, keď som hovorila, mala som také stretnutie s mladými ľuďmi v jednom malom meste pred 2 týždňmi a v podstate oni hovorili to, čo urobila teraz, čo robí Európska únia, aby to proste zakázať, aby to vymeniť. A keď sa pochopiteľne, keď vojdete na fora internetové Kotlebovcov, tak oni určite sa o to nepostarajú. Ale takí ako normálni ľudia, áno. Takže to proste, to musí sa vzbudzovať predstavivosť. A to sú obrazy, sú veľmi silné občas. Viete, my sa, proste to ľudstvo sa tak krúti trochu kolem, ale je niečo ako pokrok. Teda, keď sa pozrieme na to, aká bola situácia detí pred niekoľko stami rokov. To deti boli ako predmety v podstate. Boli vlastnosťou rodičov a ty rodič mohol zabiť decko. No, alebo keď sa zadlžil, tak ho mohol predať. Áno. Potom ženy. Ženy dostali práva, voličské práva iba na začiatku 20. storočia. A do tej doby v podstate tiež vo Francii, keď som prišla do Francii žiť v 80. rokoch, tak som nemohla mať účet v banke na svoje meno, muselo to byť na meno mojho manžela. Takže to sa mení. To vidíme, že to je úplne iné vedomie. Homosexuálovia. Predsa ešte v 60. rokoch v Európe bolo to trestné v niektorých zemiach. A teraz už vo väčšine dozralých zemí si vybojovali rovné práva.
zvieratá. O zvieratách sa vôbec nemyslelo, až na svätého Františka, ktorý bol nejakým kosmitou avantgardným. Ale v podstate to, že zvieratá majú city, k tomu prichádzame až teraz. Takže proste vlučujeme do rodiny tých, ktorými sa môžeme určitým spôsobom empaticky spojiť, väčšie a väčšie a väčšie kruhy ľudí a keby prinášame a rozprávame tie príbehy a príbehy krajiny, rastlín, zvierat a menšín a postupne prostredníctvom tých príbehov to vťahujeme tú spoločnosť do toho. Tam sme. Veľmi pekne ďakujem pani Agnieszke Holland. Prosím, ešte neodchádzajte. Toto je váš potlesk. Ďakujem. A teraz asi budem krstná mama. Áno, áno. Ja by som chcel teraz na pódium pozvať Martina Štrbu a Juraja Janiša, ktorí vydali jednu krásnu knižku, ktorú by sme tu v tejto luxusnej spoločnosti pokrstili. Juraj, ja ti dám mikrofón, poďme už rovno sem niekde a poď preber si to. A prosím ťa, povedz mi v prvom rade, je to knižka fotografií Martina Štrbu, ktoré on nafotil za Totáča ešte 80. roky a najmä 90. a 90. roky. Prečo až teraz táto knižka vychádza? No, ten dôvod je prozaický. Ja som svetlo asi trošku. O Martinovi písal diplomovku a vtedy som urobil taký obrovský objav, lebo ani ja sám som úplne nepoznal jeho tvorbu až tak detailne. Poznal som ho ako filmára, poznal som ho osobne, ale jeho fotografickú tvorbu som sa s ňou zoznámil, až keď som pracoval na tej svojej práci. A bol to obrovský objav, lebo on tvoril v období toho, čo možno poznať ako Slovenská nová vlna, robil spolu s nimi, bývali spolu na internáte, spolu fotografovali, navzájom si fungovali ako modely a tak ďalej. Žili veľmi intenzívne spolu, vystavovali spolu, ale akoby keď sa spätne dívame na Slovenskú novú vlnu, málo kedy sa Martin spomína. Sú tam slávne mená ostatných, ako je to ono Stano a Míra Švolík a ostatní, ale Martin akoby z toho tak postupne vypadol, ako by sa prijalo, že Martin už je ten kameraman a to bolo nejaké obdobie. A ja keď som tu jeho tvorbu videl, Martin ma pustil do svojho archívu aj do svojej osobnej blízkosti, tak ja som si hovoril, že to nesmie zostať len v tej diplomovke a že s tým musím niečo urobiť. No a tak som si povedal, som si ten záväzok nešťastný, že skúsim teda urobiť tú knihu, čo sa nám teda po takom celkom veľkom úsilí aj podarilo. Takže to je ten príbeh. Dobre, ja poprosím ešte Martina, aby nám povedal zopár slov o tejto knižke. Ty respektíve budeš mať tú prezentáciu o chvíľočku. V princípe som sa ťa na to pýtal, aby si mi dal 30 sekúnd, kým otvorím to šampanské. Ja vlastne by som, presne, aby som Agnešku nezdržoval. Ja by som sa priklonil čo najskôr k tej jej novej roli. Sa mi strašne páči, krstnej mami. A zároveň Juraja, krstného otca. To ste vlastne sa som vás takto uľúdil do takej akejsi zvláštnej rodiny. do spoločnosti tejto knižky a je mi to veľkou cťou. A potom ja si musím vydýchnuť to, čo to Agneška tu na nás spustila, krásne vychrila, vlastne povedala si úplne skoro všetko, takže sa s tom musím najprv spamätať, pokrstíme a potom ti zamávame, ty asi niekam letíš a potom sa môžeme tu porozprávať. Obávam sa, že ešte stále. Poďte sem. Už. Dobre. Poprosíme o asistenciu. Áno. Dobre, odtiaľ toto už viem. Ďakujem. Ďakujem. Robím na tom, takže... Prepáč, Juraj. Podržím mikrofón, aby... Počkaj, nesmerujem divákom. Divadlo nechcem poškodiť. Agnieszka, je to dvoje? Počkajte, ja to... Môžeme to tu obliať? No nebudem to... Podľa mňa to tu môžete obliať. Ono to tu už zažilo. Horšie veci, partička sa tu hrávala. Symbolika bude zachovaná, je to zároveň v obale. Je to tam. Wow. Teraz by to chcelo poháriky.
Takže knižka je pokrstená. Anieška, nejaké želanie do života tejto knihy? Počujte, som veľmi hrdá, že som krstná mama toto. Fotografické knižky to je niečo, čo milujem. Martinové fotografie milujem. Martina milujem ešte viac než jeho fotografie asi. A on má to oko. Teda, OK. Oťal. No, ako mamička krstná ťa milujem. A on má to oko. A čo som videla už v tom dokumente, ktorý Martin spravil o fotografoch práve tejto novej vlny, a čo bolo pre mňa úplne objav, lebo ja som tie fotky nepoznala, ani jeho kamarátov. A potom, keď som to spoznala, tak som uvidela, že Slovensko proste má neuveriteľných umelcov, aby som chcela, aby svet o tom vedel tiež. A myslím, že taká knižka k tomu prispieje. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Jurajovi aj Anieške. Myslím si, že vaša úloha je tu naplnená a ja si tu nechám už len Martina. Ešte chcem povedať k tomuto, že sa teším na novú spoluprácu s Agneškou, ktorá mi zase dopomohla potvoriť môj priehľad do veľkého sveta. Ďakujem veľmi pekne. Martin. Ahoj. Martin, tak... Ďakujem ešte raz. Anieška Holand. No a teraz už venujme čas Martinovi. Kameraman, fotograf Martin Štrba, predtým, ktorý ho nepoznáte, spolupracoval s Martinom Šulíkom na mnohých filmoch Všetko, čo mám rád, Záhrada, Orbis Pictus. Robil tiež na kultovke Rivers of Babylon pre tých možno, ktorí si ešte tie 90 roky ako tak pamätajú a potom si to užili cez tie filmy. A dnes ale bude uvádzať svoju knihu, ktorá sa volá Pevná zem pod hlavou a bude nám rozprávať hlavne o svojom fotografickom umení. Ja v tom popisku som videl, že chceš rozprávať teda o tej knihe a o ostrovoch slobody. Pre mňa je to tiež zaujímavá téma, pretože som sa stretol s ľuďmi okolo českej umeleckej skupiny Stohoven, ktorí tiež nadväzujú na pražskú takúto vlnu, kde normálne ľudia ako keby za to totalitu sa združovali a vzdelávali svoje deti doma a učili ich veci, ktoré sa nenaučili v škole, dávali im čítať knihy, ktoré nedostali v škole. A tí ľudia ako keby vôbec nerátali s tým, že ten komunizmus niekedy padne. Proste oni boli s tým, že takto to už bude a my si musíme tu vytvoriť nejaký svoj virtuálny alternatívny svet, v ktorom budeme žiť. Ale toto ti dávam len také ako na odpichnutie a odtiaľ to už je to tvoje. No, je to presne tak. Ono to už aj jak Juraj to naznačil, že vlastne celá tá knižka je z toho obdobia 89. rokov. Je to akoby nejaký vlastne extrakt toho ostrova slobody. Proste bolo to tak, že inak sa ani vlastne v tom nedalo žiť, že ste si vytvorili presne nejaký ostrov osobnej vnútornej slobody. Ja som mal to šťastie, že počas štúdií v Prahe som sa stretol akoby ešte s pár takými ľuďmi, ktorí z tej slovenskej hrudy tiež zhodou okolností tam pristáli a boli tu ľudia, podobne už mená to boli spomínané, podobne zmýšľajúci. I keď tej tvorbe sa to odrážalo ako u každého špecifickou formou, tak dohromady to hodilo takú ako také fluidum, ako nejaké energetické znásobené, že až akoby tá odborná, tí odborníci toho tedajšieho pražského undergroundu vygenerovali tomu fenoménu na ako názov Slovenská nová vlna. Takže asi sa udialo niečo, čo niečo zaplnilo, čo tam nebolo. Asi to bolo to optimálny, na optimálnom mieste, v optimálny čas. V tej Prahe stovežatej, ktorá bola aj za toho prudkej totality vždycky takým priesečníkom, predsa len sa tam diali vždycky nejaké tajné koncerty, tajné nejaké ako projekcie filmov alebo polotajné. Proste ten vietor akoby z celého sveta, tej kultúrny tam
prúdil a si spôsobom to bola výhoda aj s tým, akoby, ale aj akási akoby kultúrna, ak by som to povedal, úvozovka príča, čiže my ľudia akoby z toho Slovenska taký ako trošku ako nezaťažení tou kultúrou sme tam možno priniesli. Ono vtedy bola výrazná dokumentárna česká fotografia, ktorá sa napojovala na obrovský silný prúd. Aj svetový cez mená ako Koudelka a podobne, ale v tej inscenovanej, režirovanej fotografie tam asi naozaj tam bolo ako vlastne miesto, ktoré sme my zaplnili v tej dobe. Aký je koncept, alebo v čom je tá kniha, aký je koncept tej knižky? Je to nejaké, podľa čoho si vyberal, čo tam asi si tých fotiek mal o dosť viac? Mňa bavilo to, že na tom projekte, ako je to, musím takto zdôrazniť, to je vlastne fakt spoločný projekt s Jurajom Janišom, kde ja som to mal akoby... Môžem odbaliť? Áno, kľudne. Osobnostne však možno, neviem, to potom bude pripravené, že to môžeme takú ochutnávku aj na tú projekciu pustiť, neviem, či o tom niečo vieš. Áno, ale niečo ešte, som o tom počul. Ale sú pripravení na povel, ale ja ešte moment, ja by som to odštartoval, ak sa k tomu vôbec dopracujem v ten vymedzený čas, že ja som ako často... Jak by som to popísal, ten vlastne koncept tej knihy sa zakladá trošku na tej ako prvotnej fotografii, ktorá je na obale, ktorá je akoby, vlastne môžeme teraz pustiť tú ochutnávku, že sa to odvíja akoby od tejto prvej fotografie, ktorá je mystifikačne pod titulom Pevná zem pod hlavou, ale v skutočnosti, keď sa vydáme na tú cestu tou knihou, kde bude teda premietnuté iba torzo, tak sa dopracujeme k poslednej fotke, ktorá nesie ten titul vlastne knižky. To je vlastne tá opravdová Pevná zem pod hlavou. To všetko vo vnútri, to musím zdôrazniť vlastne okrem toho, že Juraj to nejak akoby sprodukoval, tak akoby vlastne dodal akoby vnútornú dramaturgiu novú tej knihy. Ja som tomu veľmi rád pristúpil, lebo si myslím, že akoby... S odstupom, ako ja som to mal akoby dosť akoby vlastne pospojované úplne iným spôsobom v svojej hlave a on tomu dal novú dramaturgiu, že to rozmiestnenie tých fotiek má akoby úplne si myslím, že takú akoby ďaleko súčasnejšiu podobu, jak to bola kedy konštruované v mojej hlave, tej totalite. A takže toho si veľmi vážim, ale vrátim sa k tomu, že vlastne tá Pevná zem pod hlavou vznikla asi takým spôsobom, že celé to akoby kopíruje nejaký taký akoby nejaký môj prístup k vytváraniu čomusi. Je to akoby, či už je to fotografia alebo film, v tomto prípade fotografia. Je optimálne, keď sa dostanem akoby v svojom živote niekedy do takého stavu nejakého si... Keď by som popísal trošku vznik akoby tej tvorby, tej veci, že takého ako stavu vznášania sa trošku, kde ako zastavenia sa, že je šanca, že tie obrazy začnú akoby zo mňa, zovnútra prichádzať. Sú to často akoby, ale vlastne abstraktné šifry a je dobre si ich ako značiť. Je to aj v tom koncepte knihy zachytené, sú tam buď škicou alebo nejakými textami. A potom je samozrejme optimálne, keď ešte človek sa má čas k tomu vrátiť a potom sa k tomu až prikladajú tie významy, že vlastne, že to akoby tie obrazy, ktoré prichádzajú k nám niekde úplne asi najtajnejších kútov našej duše, sa zvizuálňujú a potom akoby až akoby v druhom slede, keď si to človek dôsledne značí a nejakým spôsobom sa snaží tomu dať, alebo sa dokonca začnú akoby len preto, že sa k tomu má čas vrátiť, si myslím, sa začnú vynárať aj tie významy, pretože to je vlastne akoby veľmi dôležité v tom procese tvorby akejkoľvek. Takže vlastne týmto spôsobom nejakým aj v mojom prípade to stáva, že tie fotografie dostávali dokonca viacej titulov v priebehu doby, že keby si to človek akoby sledoval ako pozornejšie, tak ako tie niektoré fotografie majú aj viacej názov, inými slovami. Takže vlastne ten nejaký postup za každou tou fotografiou je naozaj myšlienka, skica, fotka a neskôr význam. Je to proste, platí toto pre každú tú fotku, že takto prešiel ten proces? Toto platí. Ja si myslím, že... vlastne sa mi to ukázalo a spätne potvrdilo, že to je vlastne veľmi dôležité a napríklad
A tá viac významovosť, ako keď sa vrátim do titulnej fotky, pevná zem pod hlavou, môžete získať. Alebo iným sa veľmi, ešte inak to poviem, veľmi dôležité, teda okrem toho pohľadu dovnútra, ako sa, ako by sa pozerať aj okolo seba, je veľmi dôležité, že to, je to, je to, myslím si, že je to, tento proces veľmi, sú to vlastne spojené nádoby a že je veľmi dôležité, ako pri tom pohľade okolo seba vlastne ako neskloniť tú hlavu, čo to okolie pred nami vlastne, čo nás obklába, prináša, pretože ako náhle raz skloníme, tak to je ako keby sme si v podstate tú hlavu sami odsekli tou najostrejšou mačetou, jak vlastne poukazuje tá titulka, ale získame síce zem pevnú pod, týmto spôsobom pod hlavou, ale vlastne stratíme kontakt s vlastným srdcom. A práve tá púť, na ktoré sa vydávame touto knižkou, akoby má naznačiť takú alternatívnejšiu cestu, akoby, ktorou by sme sa mali akoby nejakým hľadaním v sebe a v našom okolí ako dostať akoby k tej pevnej zemi pod hlavou, ale s tým, že nestratíme kontakt so svojím stredom. Že vlastne, neviem, či to už tu prebehlo, ešte to ide, hej, takže tomu sa dopracujeme, že tam, to je vlastne tá posledná fotka z tej prezentácie, že dospieť akoby k pevnej zemi pod hlavou s tým, že nestratíme kontakt s tým svojím stredom v rámci toho hľadania. Keď sa pozrieš na niektoré fotky, pripomenie ti to, vráti ťa to. Ešte, ja to tak lovím sebe ešte, ja, už sa mi to vynára, že je to také ako alternatíva k tej prvej vizualizácii, tá finálna v tej knižke, že ten spôsob, akoby nestratiť ten kontakt s stredom, je akoby si nasimulovať akoby znovu ponorenie sa do nejakej substancie, ktorá sa až podobá plodovej vode, kde necháme sa tým akoby obmývať a vlastne nasiaknúť tou tvorivou energiou, ktorá tu svišti okolo nás všade. Tak ako vlastne týmto spôsobom máme možnosť nakumulovať ten tvorivý potenciál a vlastne potom ho zo seba vyžarovať aj na to širšie okolie. Ja som sa chcel spýtať, že keď si pozrieš tie fotky, vieš sa cez ne vrátiť do toho momentu, ako vznikali, čo ti išlo hlavou, čo si žil, možno, že ani nie, že v tom minúte, ale v tom mesiaci. V kabáte, vlastne. Som žil vtedy takýmto spôsobom. Ale že vynárajú sa ti tie podmienky, a teda tie vlastne... Vetranie. Zase vynárajú, presne, jak hovoríš, vynárajú, tak ako vetranie je vlastne taký tiež viac významový prvok. Rozprával si sa s nejakými ľuďmi o tých fotkách? Skúšal si robiť niečo také, že... S Lácom Terénom som sa vyprával často o tom. Že položíš to pred niekoho a že čo tam vidíš a oni ti dávali k tomu tie zmysly a potom si porovnával, či našli tie, čo si tam videl ty, alebo našli nejaké nové? Dobre, sa v presnom momente spýtal, ale srdcová záležitosť napríklad. Traja, toto je ukrytý zľava, Martin Šulík, Fero Lipták, tuším v strede a Geza Benky tam ešte. Trojica, trošku odkaz na Svetú trojicu a na iné trojice, ale si sa spýtal v pravom momente, keď tam bola aj tá dvojica s Lácom Terénom, tak to je ako, vždycky sa to niekým ako nejakým spôsobom znovu prežvíkávalo, vždycky v nejakej inej situácii s inými ľuďmi a teraz tie dvojice, to je taká séria, kde je vlastne akoby nejaká konfrontácia nejakých identít, akože vlastne som sa sfotil s tými ľuďmi taký dvojportrétok, kde som sa snažil fyzicky, vizuálne, akoby napodobiť v tej chvíli toho momentu svaknutia nejaký jej gesto, nejaký jej výraz a vlastne nejak sa akoby márne pokúsiť ako vpiť do tej identity a vlastne tým pádom pocítiť, že ak sme všetci svojbytní. Takže to bolo treba o tomto momente. Dobre, Martin, mali sme 15 minút, tie vypršali, ale tvoja knižka tu je... Jezus Mária, nepovedal som podstatné. Prepač, povedz podstatné. Čo to bolo? Pozeraš. Á, Kamilka. Tiež mi pomáhala v svojich projektoch občas. Nejakú básničku si mal nachystanú? Nie, no ja som chcel ešte to nejaký kontext tomu. Že to je vlastne dôležité, ako tak sme sa bavili o tom Ostrove slobody, že aj keď už tých 80-90 rokov ten bolšek bol na takých ako hlinených nohách a podarilo sa to celé všetko krásne cez tú revolúciu. Veril si tomu? Preniesť. Veril si tomu vtedy? Vedel si v 85. predstaviť, že o 4 roky tu už ten režim nebude?
No, boli to veľmi zmiešané pocity. Aj ako jedna časť už hovorila, verím, druhá ako skôr ten rozum bol skeptický. Lebo ja som mal 9 rokov v 89. a pamätám si tú moju mamu, ako som jej hovoril, že všetci spolužiaci chodili tými kľúčami, že poďme aj my, a ona bola, že slobodná matka so mnou doma, a veľmi som videl, teraz odstupom času si to uvedomujem, ako ona rozmýšľala, že ty kokos, že idem do toho sprievodu a zarobím si na nejaký taký prúser a že sa to nepreklopí a vráti sa to a že čo ja z toho budem mať, že ma tam niekto odfotí, takže že tam ako bolo to veľmi, niekoľko mesiacov veľmi na váškach. Bolo, no. Ja som mal z toho až hnačku. Ale bez rozmyslu som ako tam ako do toho hnačkou išiel policie. Aj značkou. Vždycky som sa plížil po, kde bolo ako po ruke, nejaký záchod, súzenie. Ako nejaké krčme. Ako, tie dávy boli tak ako rozložité, že vždycky sa našiel nejaký záchod. Výborne. Je ešte niečo? No ešte to podstatné. Aha, prepač. Som myslel, že toto už bolo ono. My sa preniesli cez tú nežnú revolúciu a tak sme ako nejaký ideálok, sme si to tak celé malovali ako trošku zo začiatku do ružova. Ukazuje sa, že keď akoby, jak som tu popisoval, zložite ten proces, aký si nejaký vnútorný, osobný a duševný, ktorý je potrebné pestovať, povedal mne každý z nás, že nejakým spôsobom sa obrátiť do seba a nejakým spôsobom byť odvďačovaný tým, že z tej našej duše vychádzajú tie obrazy, nejak si ich akoby pomenúvávame a v podstate aj ako reflektujeme to, čo sa okolo nás deje, akoby po tej duchovnej a duševnej ceste. Keď toto v sebe nepestujeme, tak akoby tá psychika naša začne si trošku chradnúť, akoby. A je to ako psychika, ako akýsi sprostredkovateľ a tlmočník, ako medzi nami a tým našim vnútrom, keď začne chradnúť. Vzniká tam vyprázdnenie, ktoré je veľmi zrazu citlivé a zraniteľné, a ono samo akoby nejaké reflexy hľadá akoby nejakú náhradu a väčšinou hľadá v tom materiálnom svete, kde sú ako obrovské nástroje na nás číhajú, ako sa ukazuje aj v súčasnosti, ako v podobe treba ako moci peňazí, a vidíme to tu dookola, okolo nás, že vlastne chcem, už to skrátim, povedať tým, že tá totalita, ktorú sme si vymýtili, tak aj nevymýtiteľná, a že ona len akoby nabrala také ako rafinovanejšiu schopnosť ako nejakých ako prevlekov, a vlastne akoby zase ako táto, ktorá sa prevliekla tej totality peňazí, okrem iných totalít, a došlo to až tak do takej niekedy morbidnej podoby, že sú ľudia schopní za to vraždiť ľudí, a že to by sme nemali dopustiť, ale každý svojim vlastným pričinením, a jak som to popisoval predtým, takže aby som sa už neopakoval. To je všetko. OK, a tvoja knižka je tu k dispozícii, takže dá sa to kúpiť za nejakú špeci zľavnenú cenu. Ty ako umelec tušíš, aká je tá cena? Netuším. No, tá cena je nevyčistiteľná, samozrejme, ale takže určite to tu za mňa urobili. Ja si myslím, že za zlomok tejto nevyčistiteľnej ceny ľudia si môžete zakúpiť aj tu, takisto si ju môžete prelistovať. Veľmi pekne ďakujem. To bol Martin Štrba. Ďakujem pekne, že ste to vydržali. A teraz je čas na krátku kávovú prestávku, a my o chvíľočku pokračujeme ďalej podľa programu.